Mercedes jako jedna z mála automobilek tady představuje velkou novinku. Je to nová generace Mercedesu třídy E, už 10. Na první pohled by se mohlo zdát, že připomíná menší C, ale když budete pozorně sledovat především přední nárazník, masku chladiče a světlomety, tak to jsou ty věci, které odlišují Ečko od Cčka. Světlomety jsou důležité, protože mají technologii multibeam LED, což znamená, že každé světlo má 84 samostatných LED diod. Co je důležité, tak Mercedes na Ečku zapracoval hodně na aerodynamice. Ečko má odpor 0,23, což je hodnota, kterou většinou mají hybridní automobily, pro který ta aerodynamika je stěžejní. Další důležitou věcí je rozšířený rozvor náprav téměř na 3 metry a to by se mělo podepsat především na větší praktičnosti. Ale Mercedes je hodně inovativní uvnitř, má hodně bezpečnostních systémů, hodně luxusní výbavy a hodně asistentů. No a vďaka tomu si ja môžem za-SMS-kovať za volantom bez problémov, pretože je to najinteligentnejší sedan triedy, ale je to aj auto, ktoré má ten šoférsky štýl, tú prapodstatu, ktorú mám rád v autách. Klasický stĺpik, úzka prístrojovka a pochopiteľne sú tu aj nové technológie. Teda okrem klasických budíkov tu môžete mať dva 12,3 palcové displeje, ktoré vám slúžia počas jazdy, aby ste sa mohli orientovať v tom množstve systémov, ktoré tu je. Napríklad si displej aktivujete pred sebou dotykovými tlačidlami na volante. To je prvýkrát použité v tejto kategórii vozidiel a mne sa to usporiadanie páči. Zoznámil som sa v krátkosti s interiérom. Tu je v podstate to dotykovo-tlačidlové ovládanie komand Mercedesu, ktoré funguje dobre. My sme práve točili niekoľko videí o tom. No a tu je stredový panel, ktorý odporúčam objednať si inak než v klavírovom laku, lebo to používanie je tu vidieť. A e-Mercedes vo mne evokuje dlhotrvácnosť. Tak vyzerá aj ostatok prístrojovej dosky. Však predstavte si tie Mercedesy triedy E dízlové, ktoré najazdili 1 000 000 kilometrov. A pri dízloch Mercedes ostal, má tu 2-litrový štvorvalcový motor, má byť zázračný, pretože má 197 koní, 400 Nm a spotrebu do 4 litrov nafty. Hneď keby to bolo aj 5,5, tak s Ečkom je to fantázia. Nemusím spomínať, že si tu môžete doobjednať audio sústavu Burmeister, alebo tie všetky asistenčné systémy, ktoré sú tu, tak sú vždy o level vyššie, čo sa týka rýchlosti ovládania. Napríklad v 210 to dokáže jemné zákruty vyberať po diaľnici. To sú tie nové systémy, ako je to s klasikou, teda so sedením na zadných sedadlách, Kubo. Rastio, vozy vyšší střední třídy většinou měly problém v základu, tady s místem vzadu, na kolena a tak dále, tak tady se to zlepšilo, je vidět ten natažený rozvor, to znamená, nemám problém ani před koleny a i přesto, že máme střešní okno, tak je tady dost prostoru na hlavu, to znamená, já si myslím, že v tomhle směru Ečko ukázala tu novou generaci, že se polepšila, zlepšila, ale Mercedes tady má ještě jednu novinku, takovou drobnou, sportovní. A je to novinka opravdu drobná, je to C Cabrio, který doplňuje tu řadu sedanu, kombiku a coupé. Mercedes s tím zároveň představuje i novou modelovou řadu AMG, takový ty nižší modely C43, kdy to dostává dvakrát přeplňovaný šestiválec a pohon všech kol, který by měly být daleko víc prodávaný než plnohodnotný AMG modely. Ja si užívam interiér. Tu sú v podstate zmeny oproti C Coupe také, ktoré nevidíš, ale cítiš. Úpravy materiálov, kože, prístrojovej dosky, tak aby to bolo použiteľné v kabriolete, kde je väčšia pravdepodobnosť prách, prípadne drobný dážď pri nízkej rýchlosti a tak ďalej. Je tu nová 5-vrstvová plátená strecha, čiže navonok to vyzerá ako klasika z 50. rokov s iba plátnom, ale je tam 5 vrstiev, klimatická zóna a hlavne odhlučnenie, čiže v tom kabriolete sa cítite ako v normálnom aute, ale ja dúfam, že ten dážď bude počuť, pretože to je romantika v kabriolete. No a je to použiteľné aj v zime, ako si spomínal, má to pohon všetkých 4 kolies. Nejaké to DNA tu je také zaujímavé, že ten kabriolet by ma bavil, aj keď ja na to moc nie som.